čaute ľudia, tam u nového videa, no a dneska tu budeme hrať Minecraft Survival, takže rovno sa na to vrhneme, respektíve Minecraft moldovaný Survival, takže mega sa na to teším. Môžete hneď vidieť, že tu je hneď úplne zvláštna štruktúra. Sú tu vlastne nové viličky, takže toto je jedna z tých nových viličiek a za mňa je úplne nádherná. Vezmeme si tu nejaký chlebík. Hej. Aj zlato. To sa veľmi hodí. Reálne tu zlato je mega potrebné, alebo teda nie je potrebné, ale hodí sa pre lepší armor. Waystone. Wait. Stop it. Get some help. Waystone. Ten sa tiež veľmi bude hodiť. Kámo, jaká krásna hora. Oh my god! Wow! Akože, wow. Tento modpack je mega dobrý. Vylútil som všetky čestky, ktoré som mal po ruke. No a pri lútení čestiek som našiel čestku, ktorá mi pripomenula, že sú tu proste Pokémoni a my si môžeme tu vybrať Pokémon Startera. Ja si teda vyberám Charmandra. No a potom som sa vrátil naspäť ku lútení čestiek a našiel som veľa plišákov. Neviem, nevadí. Čo? Takže je to za achievement. Takže sme už otvorili 10 tých čestiek, to riadne veľa. A bojím sa, že nám nevystačí inventár. Mohol som vylúčiť hneď zo začiatku to, kde sme sa spavnili. Ale tu vidíte aspoň, aké je to gigantické reálne. My sme sa spavnili asi tak, kde tu, ak sa nemýlim, neviem. Ale je to také gigantické, že by sme si podľa mňa mali zaznačovať, ktoré domy sme prelútili a ktoré nie, lebo tých domov tu je miliarda. No a vrátil som sa naspäť ku lúteniu čestiek, potom nezvládal to Minecraft so shaderami, tak som si ich vypol a potom som našiel tohto zvláštne nejaký zabugovaného vtáka. No a potom som sa naspäť vrátil ku lúteniu čestiek. Koľko sme ich? 25. Som si toto rád zobral z toho dôvodu, lebo neskôr sa nám to bude hodiť. OK, ďalší. Yes, konečne, yes! Konečne nejaký lepší armor. Fuj, preč. Ale ešte by sa nám zišli nohavice. My tu možno získame full iron, proste iba v tejto výške. Ale ešte by sa hodil meč. Či nie meč už máme. Pickaxe, tak áno, pickaxe. Ten by sa ešte zišiel. No a zase, ako klasika, som išiel lútiť česky, no. A potom som vlastne ešte prehľadával tú dedinu a potom som našiel konečne spawn. Yes, tu sme sa spawnli. Áno, tu. Si dáme aj, že... Prečo stále? No. Spawn. A dáme si... home. Dáme si tú krásnučku, takúto zlatou. OK. A podonášame si tu nejaké veci. Zatiaľ by som toto nechal ako dom. Hej. Ale išlo by sa nám sem ešte nejaká posteľ, takže ešte takomu čorknem posteľ. Tak to je najbližší dom s posteľom. Ty tu vážne nemáš posteľ. Nie, to je ten istý dom. Mi nehovorte, že tu nemáte žiadne postele. Nie. Dobre, si tu máš posteľ. Ďakujem vopred za posteľ. Ináč, ja milujem
Nemáme píke, jak je to pekla. Milujem držanie lanternu. Hneď vám ukážem, ako sa vyspíme. Že prečo milujem držanie lanternu. A uvidíte, prečo je to naozaj super. My máme skoro full iron, okrem teda nohavíc, len proste z výličky tejto vtipné. Toto, nie, tak nič. Som chcel povedať, že pod tým väčšinou býva on je. Yes, sir. Login. Yes, máme full iron. Dík, kámo. Yes, tak teraz už sa aspoň kúsok cítim bezpečne. 43 chlebov. Vtipné, no. Vyhadzujeme nejaké veci, dobre. Vtipné, no. Naozaj. Ešte máme nejaké hejbejly, no. Aj na tie nesmieme zabudnúť. Yes, kámo, aj toto chcem. Čakaj, čím sa to dá zničiť? Dobrá. To som nevedel. Toto extrémne je super vec. Pretože yes, a rýža. Už máme plný inventár, come on. Si nemôžem zobrať ani pár vecí. Už hneď máme plný inventár. Proton flash vlastne potrebujeme. Dobre, čo ešte môžeme vyhodiť? Come on. Teoreticky, keby si to dáme. Waystone, že farma nejaká, treba zelenou, že farma je zelená, hej. A skočíme si odložiť zase všetky veci. To bude extrémny problém reálne u priestor, akože na veci a uložisko. Som myslel, že spadne kvôli. Nevedel som. Extrémne pekný. Robin. Vážne sa volá tak ten... áno, to. V reálnosti. Som nevedel ani. Prečo som si ho dal tak vysoko? Ok, ja som idiot. Nevadí! Pôjdeme po cestičkách, tie nás určite zavedú, však. Tak asi nie. Jeho by som extrémne chcel. Ale bohužiaľ nemôžeme. Lebo nemáme pokébaly, ak to z vás vie, ako sa dajú vykraftiť v tuto móde pokébaly, tak mu dám srdiečko. Ak by ste nevedeli, toto je mod Cobblestone, hej, takže aspoň teraz viete. Môžete si to kľudne vyhľadať, kto chce free srdiečko, nemáte zač. Au. Ja som sa zase spadol. No, hore. Nad sebou to máme priamo. Takže kde to je? Ale skôr by som sa teraz pýtal, ako sa tam dostaneme? To je dobrá otázka. Ja tu doslova stretávam takých divných Pokémonov, čo som ani nevedel, že existujú. Stáva sa nám. Chudák, polem. Come on, ja tam nedočiahnem. Bol som tu v tejto? Pozrieme sa ešte. Yes, nebol. A Iron mi najviac zídu. Aj všetky tieto veci. Aha, my sme nemali doteraz full Iron. Som nevedel. Dobre. Tak ale dobre, že som sa sem ináč išiel pozrieť. No. Teraz ako sa tam dostaneme, potrebovali by sme tam vymyslieť nejakú cestu. Zatiaľ ako cesta asi postačí toto. Ručne vykopané schody. Yes, kámo, konečne sme tu. Trvalo. Ja nemám čestku. To vážne.
Prečo? On tu je jeden taký modný, vám ho aj ukážem. Prečo? To nefunguje. Ono to nefunguje. Áno, tak. On ten mod vlastne robí to. Čakať. Á, dobre. Že vy vlastne vďaka nemu môžete zničiť celý strom naraz. Keby chceme zničiť túto dedinu, tak by to bolo veľmi jednoduché, pretože ono vám ako strom počíta aj keď je to proste iba viacej logov pri sebe. Čiže fajn. Pretože tak môžete veľmi jednoducho zničiť nejaké veci. To si berem, vezmeme si ešte jedno drevo. Ešte takto. Dobre. Tak, a môžeme si vykraftiť aj viacej čestiek, čo je fajn. No, a... dobre. Ináč, určite, ako ste si už mohli všimnúť, tak toto tu ukazuje, že čo kraftíme. To je strašne super. Reálne. Jakže nám to vyšlo iba... Jaj, hej, áno, na 2. Pekla. Ja len som sa pomýlil. A mali by sme... Pekla. Už naozaj neviem dávať dobré veci. Dobre, dáme tam všetko toto. A teraz rýchlo utekáme po tie ostatné veci. Kým sa despawnuj. Teraz by som predstavoval takú pesničku, určite dúfam. Do pekla. Som chcel dať koláč. Nevydarilo sa, no. A nie, tam už sa despawnuli, no. Ešte pridáš. Vážne. Ináč on tu ešte mal, že hej, vďaka toto tak môžeme si takto prepínať. Podzemná záhrada. Vtipné. No. Vylezeme naspäť po kleju. A vlastne potom už som sa len dostal domov a rozstriedil tam v českách veci, ale s tým by som zaberal. Takže, ideme si vykraftiť pickaxe, ale na to potrebujeme sticky, ktoré tu máme a aj irony. Tu máme. Dobre, to sú naše všetky. Už som sa zlakol, že vykraftím 3 ironové pickaxe, ale ono sa to potom dá rozkraftiť, takže neviem síce ako, ale nejako sa to dá. Ja aj hej, vy keď si vykraftíte proste taký iný crafting table, tak sa to dá. Tak ešte. Dobre, chápem, vo videu nepridávate nič. Sorry, Kiera. Čo je za meno? Takže, pardon, ak ma nejaká Kiera pozerá, tak pardon. Ale ja som to meno v živote nepočul. Takže Kiara áno. Hej, ale Kiera nie. Dám si navrch crafting, nech vidíme, že ako krásne môžeme craftiť. Dáme to vysmeltiť. Čo? Brick. Koše? On sa to nedá Som neviem, že to nedá v Blast Fortnite. Nevadí. Skočíme tuto hneď blízko po kameň. Našťastie už sa tak nejak aspoň teda tuto pri base orientujem. Čo je kde. Takže je to celkom fajn. Budeme potrebovať nejaké... Come on. S gravelom. Neznášam gravel. Ježiš, poďte. Krásne. Zlatý. Nie, krásne, nepáči sa mi ten Pokémon, ale je zlatý. Pekla, vážne.
Ináč to je jeden super mod, že vy môžete, áno, proste ako v bedroku, tak som to položil naopak, skoro som sa teraz strieskal. To položil blbo, ale nevadí. Dobre, máme tieto irony, plus dostatek kameňa na pec. On je za mňa tak pekný Pokémon a on sa ešte premení v Arceusa. Či nie Arceusa, nie. Ako sa volá ten Pokémon. Ja toho Pokémona mám aj akože v karte, ale nepamätám si ho meno. Nevadí. Už som zistil, že normálne sa to v peci dá vypekať, iba sa to nedá vypekať pomocou stykov alebo nejaká hovadina taká. Tak, neviem, čo by som... Kde mám ja? Aha, tu je ten... Dobre, už som sa zlakol. Dobre, dá sa. Je to v pohode. Nemáme už čo jedz. Dobre, stačí nám bohatý jeden iron. Môžeme mať panvičku. Ukážem vám hneď, čo dokážu urobiť. Len si odchýlíme nejakého moba. Kam ona dáva knockback, ale neviem, z akého dôvodu nedáva. Neviem. Proste dáva knockback, no. Hej, prečo nedáva knockback? Poprvé, a prečo mi to vždycky prehodí? No, nevadí. Dobre. Odkedy vedia Iron Golmové skákať? Poď ešte oblok nejako vyššie. Ja na teba ani nedočiahnem, a ja tam nechcem zaskakovať, lebo by si ma hneď zabil. Teoreticky, nie? Mám šípy, ale to mi nepomôže. Dobre, tak to idem následovne. Sorry, len na chvíľku. Je čo? Prosím, nech to funguje a nech to skope celý strom. Ak ho to neskope a ťažím to takto celú dobu pre nič, tak ja to asi... Au. Come on. Prečo to nefunguje? Ne. Dobre, už to funguje. Som sa zlakol. Už viem, do čoho. Kolem, poď sem.
Počkať, mi praskla sekerka až z toho. Aspoň vidno, aký to bol veľký strom, no. Niečo fajn, ja som myslel, že bude po mne, keď som ťažil ten strom. Ale nebolo, takže je to fajn, jej. Ináč oni by sa mali dať tieto korienky aj jesť, ak sa nemýlim reálne. Hej, ono to tam je napísané vpravo, že ja mám síce ako, ale nejako. Počkať, prečo sme zasali iba 2, keď sme ich... Aha. Čo to sa dá dať na takoho? Na Pokémona? A s tým sa... Nie, tak som sa zmýlil. Tak nič. OK. By som na takom rád vyskúšal panvičko. Obávam sa, že asi nebude môcť. No. Takže. Peklo. Nevadí. No, ale v každom prípade. Tu máme veci, sme tu naspäť konečne. Ja už ma boli chrbát. No, vystavíme si tu aj armor. Nejaký určite ironový chestplate. Ironové boty. Náš druhý najlepší armor. Nemám už ďalšie leginy. Som tie vyhodil. Nevadí. Tak. Nevadí. No, takže tak to by teda bolo pre toto video všetko. Ja sa na vás budem tešiť v ďalšom videu. No a čau čau!